Nádzvanie teda pre domácich v tomto zápase teda Stredoslováku. Pozor na obrovský kicks a je to... Teraz prehustený priestor pred 16-kou a vo veľkej šanci je Matúš Olšavský, spravil z kľúčku a strela mierila tesne vedľa. A Kavakaj teraz prepustil loptu, čo možno mohlo byť chybný krok Tobias. Mirko a je to gól! Tak predsa prihrávku. Lopte sa nedostal Dávid Poliak. Stále ju majú západniari. Teraz sa rúti do šance Lukáš Malík. Prízemná strela, trošku nepríjemná. Snažil sa nájsť. A vlastne aj našiel Vícenu. Pozor teraz na veľkú príležitosť na opačnej strane. Tak predsa tam bol. Richard Masný, čerstvý hráč na ihrisku. Môže nacentrovať loptu pred bránu. Aj sa mu to podarilo. A hlavička končí v bráne. Presadil sa Mark. Tak jedna prihrávka po osi. No a tam je už aj Remšík. Remšík sa točí s loptou pred 16-kou. Zrazená lopta. Vranom končí. Vícena stále pri lopte, prihrávka, spätná narážačka, bola tam žrtka, ešte dorážka, je to gól! Telom pokryl loptu a až teraz ho odzbrojil Richard Masný. Masný prihráva na Filipoviča, strela letí nad bránu, nebola nebezpečná. A idú teraz do rýchleho útoku, z 21-kou je tam Richard Masný, ktorý sa snažil dostať loptu na spoluhráčov pred brankovom území, ešte ďalšie. Predtým, než by mohli byť vybraní do národného výberu, tak musia mať dostatok energie a tu zdá sa má zo 17-ku Tobias Kopecký dokonca. V prostredí ešte nikdy nevyhrali Memorial Gejzu Princa. Stredoslovaci sú teraz však v protiútoku. Dušan Perniš si dal pozor, ešte mohla prísť dorážka z kopačky Berka. Ktorí by boli zvyknutí hrať zápasy deň po dní, hoci hrajú len jeden polčas. Počasie je síce pekné, ale horúce a aj to im uberá energiu. Teraz to bolo z moci domácich hráčov a teraz sa zo 14-kou dostal dopredu a bol faulovaný tesne pred 16-kou Šimon Ševčík. Ale všetko nasvedčuje tomu, že Šimon Ševčík by mal byť tým exekútorom tohto kopu. Šimon Ševčík sa rozbieha, obstrelil múrik a aj brán.